Cintoríny sú plné ľudí, ktorí prehrali boj sami so sebou. Medzi nich patria aj ľudia, ktorí sa do hrobu dostali vďaka drogám. Ferminova dal mi život. To je môj život späť. Rozumiete? To je môj život. Čo v tom vidíš vlastne? Veď ti to škodí. Mne to neškodí, mne to prospieva ako, tak vám poviem, ako mne to prospieva ako, viete, mne to prospieva ten fet, hej. Ako ti prospieva? No ako mi prospievalo ako, no tak ako, jak vám poviem, ako napríklad, že hej, niekto je narkomán, ja som napríklad feťak, hej. No ja to priznám, som feťak, hej, tak vám poviem, hej. Ďalší ako, hej, že som feťak, hej. Ako, hej? A niekto bere, bongo, čongo a tak, viete, ako to má cito, vito, viete? No ale ja to berem tak ako športov, viete, ako. Vyskytli sa už prípady, keď hlavne mladí ľudia boli dopravení do nemocnice pod vplyvom drog alebo pod vplyvom svetovania. Ako často fetuješ? No ako často fetujem, no tak už asi, no 3 roky už asi, 3 roky. Ako často, každý deň? Každý deň. Každý deň. Koľko ťa to stojí? 30 korún. 30 korún denne, no. Niekedy si to beriem aj 2 litre naraz. 2 litre naraz. Tak ako, viete, no. A ešte ťa to neodrovnalo? Nebol si v nemocnici kvôli tomu? No, v nemocnici som ešte nebol ešte. Teraz máme ako na liečenie ako, ale rozmýšľal som o liečení, ale ešte o tom považujem ako, no, viete, ako to. Ale liečenie to je ako dobrá vec, ako hej, no. Ale pre mňa to je nič, viete, ako tak. Títo pacienti najčastejšie končievajú na psychiatrickej ambulancii, neskôr aj na psychiatrickom oddelení, konkrétne v našom prípade chodievajú do Levoče, ale niekedy dochádza k tak významnému poškodeniu organizmu, že je potrebné ich prijať na niektoré somatické oddelenie, to znamená buď na interné, neurologické, alebo často aj na oddelenie intenzívnej medicíny. Ako to berú tvoji rodičia a známi? Moji rodičia to berú tak ako, viete ako, že moji rodičia, mama mi hovorila ako, že ja by som si prestal ako, aj kamaráti mi povedali, prestan s tým ako, radšej sa daj na chlad a tak, viete ako, na chlad. A hovorím, no tak viete, ako to už je môj život a hovorím, do toho nič. Najčastejšou príčinou užívania omamných látok je ľudská duša, s ktorou slabý človek nedokáže súperiť. Vlastne začal si fetovať kvôli tomu, že ťa niekto sklamal? Áno, sklamal som sa vlastne som sa sklamal. Tak vlastne som sa sklamal, viete ako. A tak to v živote chodí a predsa len každý takto neskončí. No áno, tak to chodí v živote a máte pravdu, že takto vlastne chodí, no ale niekto takto začne, niekto takto skončí, ako viete, ako to. No. A ja som povedal, ako, že ja pôjdem na liečenie, ja s tým prestavím a možno potom budeme mať Aťka rada. Najčastejšie sú poškodené pečeň, obličky, ale neskôr aj môže byť poškodené srdce a iné orgány. No tak prečo neprestaješ? Prečo si povedal, že prestať nechceš? Zrazu prestať chceš? Ešte túto fľašu som povedal. Príčiny závislosti sú rôzne. Rôzne sú aj drogy, ktorých závislí ľudia berú. Výsledok je však vždy ten istý. Ak navštívite Potatran